Viete vy vôbec, čo urobil? Nie. A zaujíma nás to? No tak zrejme nie, keďže ste ho tak krásne dali dohromady. Tak teda čo? No, dobre, čo sa stalo? V kufri auta. Mal zviazanú krásnu ženu. Čo? Jeho ženu? Alebo akú inú ženu? Lebe to je jedno, aká to bola žena. Mal tam živú bytosť, ale keď ťa to tak zaujíma, tak sa ho opýtaj. Máš ho tu? Tak ešte ako štolverk. Tak ho prefackaj. No nie, ešte ho musíme nechať prespať, ale keď sa preberie, tak ja si to s ním vybavím. Johnny, ty určite nie, ani ty o to. Predpokladám, že prídu policajti. Tak to predpokladám aj ja. No, tak teda a čo? Uvedomujete si vy vôbec ten paradox? Uvedomujete si to? Čo? Umieme po ňom stôl a v tej druhej várke znova prídeme my, aby sme na ten istý stôl položili jeho obeť. A? Čo a? Zachraňujeme ju na tom istom stole, na ktorom tesne predtým spočinul človek, ktorý jej chcel ublížiť. Ježiši Kriste, na čo to riešiš? Tak choď na operačku číslo 2. Myslel som to obrazne. Ale vy nemáte kapacitu na to, aby ste to pochopili. Ani ty. A ty tiež nie. Dobre, na toto skutočne nemám kapacitu. Nemáš na to kapacitu.